вам кажу. Вельми-вельми єднодуху челеньку. Буде сварівна отуто. Je zatiaľ ešte nedokončená, ide iba o to, ako si ju vlastne spravíte. Neviem, či poznáte tú techniku, že si kúpite obyčajné biele lepidlo, nalejete ho do vody a namočíte doňho noviny. Obyčajné klasické noviny, Kaufland, neviem čo, ale aby neboli povoskované, lebo tie povoskované vám tým lepidlom nenasiaknú a nebudete môcť s tým pracovať. Čiže namočíme si noviny do lepidla a potom už iba formujeme. Ukladám tie mokré papieriky a formujem si. To, čo mi nechce držať, použijem na to pištoľ a polepím si. Ja túto čelenku ešte nemám dokončenú, lebo som vám chcela ukázať najprv, ako vyzerala táto verzia, až potom, ako nakoniec bude vyzerať. Keďže to lepidlo je strašne horúce pomaly, lebo mám v kuse z toho dole celé prsty dopálené. Keď som robila jednu čelenku, nemohla som týždeň poriadne s tou rukou nič spraviť, lebo ja som všetko musela ručne a bola to nehorazná bolesť. Strašne niečo. Ja chvíľku počkám a keď to lepidlo trošku vychladne, tak to lepí. Ešte stále to pečie. A pomaň. Nakoniec čelenku, keď mám asi nejak tak po... celkom vyformovanú, keďže nedá sa to nejak špeciálne spraviť. Zakúpim si farebný sprej. Ja som si kúpila čierny, no skôr dal mi ho môj priateľ, keďže on so sprejmi má veľmi veľa skúseností. Tak tento je konkrétne Montana Black Black. A to strekáte to len. Toto vám ukážem výsledky. Kaširovaním sme si zrobili čelenku, prestriekali sme ju čiernym sprejom, nakoniec sme dali ešte lepidlo. A čelenka vyzerá takto. No ja sa teším na fotenie s ňou, bude to zaujímavé. Strašne guličky, no vyzerajú tak hocijak. Ale tak... asi to ešte trošku upravím s tými guličkami, lebo to sa mi to nepáči. Ale jednoduchá čelenka rôznych tvarov, hodná na tematické fotenie, hotová. Pokiaľ sa vám takéto DIY videá páčia, tak dajte like, aby som vedela niečo iné vymyslieť a aby sme to mali čo najviac. Ďakujem, ahojte!